Ahojte priatelia záhradkári, na dnešnom videu si predstavíme akumulátorovú pilu HEK 9919. Povieme si o jej výhodách, o jej parametroch, ale ukážeme si ju aj v praxi, ako sa s ňou perfektne pracuje. Tak poďme na to. Po rozbalení tejto akumulátorovej pilky môžete vidieť v balení ochranný kryt na lištu z reťazov. Je tu takisto ochranný ďalší kryt pracovný, ktorý vás chráni proti pilinám padajúcim na tvár. Strojová časť sa skladá samozrejme z pritlačného krytu na lištu, zároveň je tu šponovanie na jedného skrutku. Čo sa týka druhej strany, máme tu zabudovanú nádobku na mazanie, takže už nemusíte sprejovým olejom alebo nejakým primazávačom lištu premazávať, ale pekne automaticky sa maže sama. A čo sa týka elektromotora, ten je bezuhlíkový, bezkartáčový, poháňaný silnou 20V batériou o sile od 2 po 8 Ah. V ponuke sú 4 batérie, ktoré nie sú súčasťou balenia, takisto nabíjačku je potrebné si zakúpiť samostatne. V ponuke sú batérie 2, 4, 6 alebo 8 Ah. Čo sa týka tvaru, stroj je pekne doplnený o mäkčený soft grip úchop, je to ideálne na úchop do pravej ruky, ale samozrejme myslelo sa aj na lavákov, takže z druhej strany je takisto bezpečnostná poistka a tým viete vlastne zopínať stroj obojručne. Čo sa týka toho skladania, nie je tu naozaj veľa, toho stačí primontovať len rukoveď k boku stroja. Práve montuje sa to na tú stranu, kde je potom kryt na lištu. Ten kryt na lištu sa potom povoluje takouto krásnou, jednoduchou maticou zabudovanou, ktorú viete jednoducho otáčať a hneď to povoluje reťazku. Čo sa týka napínania reťazky, je k tomu takisto v balení krížový skrutkovač. Napínanie sa robí z prednej strany vedľa lišty. A samozrejme, aby ste nemuseli zastavovať prácu a premazávať lištu ručne nejakým sprejom alebo primazávačom, je tu zabudovaná nádobka na olej a samozrejme do ňoho môžete jednoducho cez otvor, cez skrutku nalievať olej dovnútra. Elektromotor je 20V, bezuhlíkový, čiže výkonný, silný, je stavaný na ťah, čiže na poriadne drevo. Čo sa týka batérie, batéria súčasťou nie je, predvedieme si, aké je to jednoduché, čiže nacvakneme najmenšiu 2 Ah baterku a pílite. Takže na úvod, na vyskúšanie tohto stroja som si vyskúšal niekoľko rôznych priemerov driev. Uvidíme, ako si s ktorým poradí. Začneme s takým tenším 2 až 3 cm. Takéto hrubé 5 až 7 cm bez problémov. No a nakoniec som si nechal tento zhruba 12, 13 až 15 cm kus. Tu je tenší, tu je potom širší. Skúsime tú najhrubšiu časť. Takže úplne bez problémov, pilka to zvládla, dokonca to bol rez ešte dlhší ako je samotná lišta.
Takže som si musel dopomôcť trošku pootočením. Za mňa perfektný pomocník, takto krásne to narezalo, bez problémov. Takže pilu sme si vyskúšali, trošku som mu zabehol. Samozrejme, teraz jej dám ešte poriadne zabrať, aby sa nepovedalo. Čo sa týka vás, môžete si túto pilu zakúpiť buď na našich 16 predajniach, alebo samozrejme na www.hecht.sk, kde, ak máte šťastie, môžete ešte dostať aj 10% zľavový kupón na prvú objednávku. Ako ďalšieho pomocníka si pre vás pripravím video ešte na batériové nožnice, ktoré patria do toho istého akuprogramu. Čiže na jednu baterku môžete využívať aj pilku, aj nožnice, čo je výborná kombinácia. Sám to používam, takže môžete sa na to tešiť. Uvidíte, ako strihajú čerstvé drevo, ako strihajú suché drevo a môžeme im dať poriadne zabrať.